Akože, to si odozdala, Pejko, to si kúpila. tady máš ještě. Pavlínko, tady. Tady máš ty dva ještě. To taky, a to až jako poslední. Ale tento mám také všelijaké ubrokované. Šúlané, to. Ty si sa to počala, myslel, že? A mal aj iné. Nemali iné. No a tam vtedy mali aj tenší na tej zóne. Co je, Pavlínko? Je tu kádej. To asi není tvoje, ne? Ukáž? Nějaká světýlko. Dobré, asi odješ. To je detkové. To je detkové, Pavlínko. No, detkové. Jo, ty mu to musíš celé rozbalit a donést? To tak dětkuje. Dobré, rozbalíš to je to tvoje. dětkovi. To je tvoje, To je jo? tvoje, no. To je to dětkuje. Tak to jde dětkovi, on si to sám rozdělá, Pavlínkovi. Detkovi, Zlatko. On si to sám rozbalí. Daj si to rozbalím, dones mi. Daj, detkovi. Tu máš ešte dva náručky. Čo to môže byť? Nevieš, čo sa tam leskne? Nie, jak to hodila. Pavlínko, tady máš. Ten malinký dáreček si rozbal. Ukáž? Ještě jdou Áno, potom si rozbalíš ten. Ako balia sa na reky. Že? Je, kučička. Kočička to je. Křeček. Křeček. Malý křeček. Kesi, jo? Mají kesi. Ale no, Myslím, že to to mají taká voňavka, vieš. Mama ti to zajtra donese. Tak to poslala dneska. No to ide takto odťahovať. Nie je to tým. Áno, takto sa štýluje, tu sa zapína, ja to vidím. Som taký vajíčel vyhodný, vieš, týmto sa... Slaď ho za nožtek. Na sánek mašný. Vieš, a tak. Ešte slaď. Baterky sú tam... Rozbalíme ti to? Jo. Z druhé strany ze spodu, ne? Vieš, aká to sa... Aha, ne. Tak z vrchu. No, dobré. Zrejtilo by som vyhodil takú, tento môžu to nohu, vieš. To som spravil, že to som mal vypúšť. Čakaj, maminka ti. Spokojný. A to má i kolečka, Pavlínko, to bude jezdit. Outdoor activity. Od druhého bodu až pomenší. No. Pozrite, čo mám Pajka. No, slaď mu nožtek. Ešte ho slaď. Tak som je bavila. Iný zvuk to dáva. Ale to ještě má jezdit. Nějak. To nešlo v preverisku, ne? Čakaj. I po koberci by to primělo. Dobre, teraz pôjdeme na zrvíka na nás, teraz tam som doma leží. Aha, to jako takhle, jo? No, peňažky, sa si dal dom. Aha. Ne, dej dozadu potlač. Dozadu, tam je setrvačník. Aha, není. Krém je pre ním jeden. Je tam setrvačník. Jeden pre... A on si nedal. Jak to je? Nedal. Tak keby nedal, no čo? Nebojím. Zvoníš, aha, jak to bude. Kuknite, aha, mami, No? mami, ide to k tebe. Ježišmaria. Bojím sa. To je dobré. A tu krabici ne, Pavlínko. A tu krabici ne. Dolů z krabice. No a jestli chceš, tak si rozbal tu poslední. No, rozbal si to Pozrite na toto. Posledný dáreček. Hlavnú dopravu. To je moje.
to krečilo. Skúšala, či to beží, že to vypadá, že sa predávajú. To čo je? Nebudem. No teraz. Udělat musím. Chcela to asi. Ježišmária, som chcela pozor. Ešte pomaličku budú zlomiť, ne? Nemáš, tady máš mašinku, dívej. Jo, to je to Paky se tady kuje. Stavíme kole, dáme tam baterku a to bude jezdit. To tu dáme toto, jo? Toto. Musíme pozbierať. Jo? To tu dáme. Jo? To tu dáme. 6 tisíc. To tu dáme. Čo to je na vase? No, vodeš. Tady je Dios. Kuku. Jo? Je to zlaté? Počkej, ještě ne. Ještě ne, Baty. Ty dáme ještě Ja, že to ne. išlo samé. To ono chodí. Tati, jo? To musíš dať na zem. Na zemi, on to má čidlo, chodí to. Nie. No nie, však to rozbombarduje oné. To musíme dať na rovnom trošku. Sláč a teraz by to malo. Bojím. Bojíš se toho? Jo. To si robíš srandu. Čeho se bojí? Tady to. Ona sa bojí, že to neví iba. No. Neví, jak s tím. Mašinka. Hádam, daj taký zvuk, ako mašinka. No, má. Ale- Maťko si to už Dneska je púšťal. taká doba, že to hneď dáva také zvuky všelijaké. Skús dať takú malú, nedávaj celú. Musíš dať kolo, aby to jezdilo. Takže To sa musíme dá doma. asi uklidiť. No je třeba trošičku uklidnit. Môžem ťa poprosiť? Môžeš natáčať? Ja? No. Tak ich budeš vidieť. Ono to je stlačené, len ich tam drží obraze. Že buď zobrať. A ty ti skrovený chodí. Si tam hneď dáva tie vláčiky. Že toto je. Co to je? Toto ještě. Musíme tam dát ty kulaté, Pavlínko, já to tady dneska, víš? To hádže všetko za seba. Nám by to rýchlo poskladať. Veru. Dáriček. Spacno. Áno. Či je to dáriček? Na záchod. No, to je tvoje. Kúka, to pôjdem na záchod, ne? No. Tvojko, odbal si to. Máme dáriček ďalší. Ještě půjde. Nepoznám tú imačku, ale verím tomu, že čo je ťažké, to je dobré. Poďte, no. A to sa to zvládlo za to? Ještě tam, jo? Akože nákupnej cene, že to tam. Ja. 48. Ještě. Musíme ještě další tam. Je pravda, akože nákupnú cenu vyrába to, ale že, lebo bola aj po 40, Môžeš zahrniť ten hovorí, obal? že je lepšie. Tak abychom byli schopni to převezít zpátky. Peťo, Tabletu. Tamhle nechej, tam to nosí. Daníčka sa dala tabletku. Chceš ju vidieť? Budeme Jaká taky. zaujímavá. Jako čo musíte mať doklady, keď vás zastavili, si čo? Čo je ťažké, to je dobré. Máme prevážať naspäť, aby sme to nepokazili. No to sme prežiť. Ještě dáme mašinku. Kľúči. Máte kľúči. Podívej.
Mašinka. Ukáž. No, vidím. Mašinka. Jej. Je, babka ťa nepočúva ani Jožko. Ideme už, áno, ukáž. Ale to povedala, Ovoček. nie, mašinka. Podívejte, mašinka. Podívej. Aj svíti. No. Aj svíti dokonce, fíha. Ty máš Aj zvoní. Všetko dělá. bude máš podobnou. Áno. No, máme tu dohromady. Aha, ešte je toto, ja tam tu ešte toho. Počuješ, jak ide? Jak ideš? Ne, ja viem, A to sa natáča ešte aj kolesa, nie? Teda. Na filme. Ajuška. To je podvozky, áno. No, lebo keď si všimneš, že ide do kruhu. Taký vlak, jak sme my išli. Pamätáš? čo ty nekúpaš? Pamätáš si, na akom vlaku sme išli my? To si tej, to tú kabicu. No ešte čo? Ešte nám ešte niečo ostalo, Maťo? Áno, ešte od... Ale čo? Ešte na takúže 2 metre, že to má. No. A nie sú tam výhybky, že? Aj výhybky? Křižovatka, Takže budeš spraviť 8 normálne. 4 vyhybky myslím a 1 křižovatka. No vidíš. Škoda, že nemám gipse. To jde udělat. Tady dole, jestli to vidíte, tak tady dole to vlastně jde. Aha. To všetko sa dá na to spraviť. Fajn. Protože to má celé 2,5 krát metr. Takže vám to tady takhle. Co nejede? Chceš si dělat další mašinky k tomu? Jo. Ja budem říkat, To jo? sú vagóny, ďalšie vagóny. Vidíš? Teď to už Aký je tam systém? To má dotykový zapájania? displej. Dvě baterky a obyčejný Má to dotykový displej. motor je poháněný. Systém spájania vagónov. Tak, háčky mám. No, háčky. Teraz to neviem vrátiť. Takto. sama, jo? Ty ne sama. Tady máš ešte? Mama, ja, Daj, tam dole. ja. Ty si sama. Dobre, čo mám ešte natáčať? Máte, budeš si latať. Ty to pustit sama? No. Neviem, už asi ani Tady, bude. paninko, tady, ne to. Má to ešte natáčať? Dolů, už nemusím. Dolů. Môžeš to vypať. Dolů. Jak sa to vypína? Dolů. Červené máš na